Vítám vás tady všetkých, jsem rád, že jsme se po takové krátké době zešli trošičku, aj keď teda nejsme všetci, ale aspoň ve zdraví si vzpomíneme trošičku na těch, co už mezi námi nejsou. Je to smutné, ale bohužel, že bude taky. Nevím, co bych těmu povídal, no. Jsme rádi, no. Jsme rádi, že jsme organizovali. Že se aspoň něco toho, no, není maličko. Jsem rád, že jste přijali pozvánku, teda učitelský sbor, jsem rád, fajn, jak s tam trápení vtedy, tak snad si budeme mít aspoň chvílečku potěšení z toho. Máme rozhodnutí. Ja keď môžem ho ešte doplniť, tak pred 2 týždňami akurát sa vyšla z roboty na kole, mňa čekal taký pán a povedal, že ja hľadám pani učiteľku odborníkovú. Ja reku, to sú ja, ale ja vás nepoznám. Ale bolo netrvalo. Ja som ho nepoznala, ne? Ale že Jaseň Jožka má. Joži, to si ty, to není možné. Že došel sem vás zavolať, že na stretnutí 4. mája máme stretnutí. Tak som byla velice ráda pro to, lebo vždycky si vážim ľudí, ktorí mi prešli aj tam scénu a vy ste byli moji první. Takže tá stopa bola velice veliká. Vždycky na vás spomínam, že vlastne dzeci, lebo sme byli ešte dzeci, ja som mala 25 rokov, keď som začala tento pedagogickej oblasti pôsobiť. A vlastne niekedy mi to tak pripadalo, že dzeci chceli vychovávať dzeci. Áno, že by sme ešte vlastne s tým životem nebyli ani poznačení a mysleli sme si, že tak, jak to my vidíme, že to je to správne a tak to má byť. Takže sa aj ospravedlňujem mnohým za to, že sme vás niečo nútili, co ste nechceli robiť. Ale takže máme na to príležitosť, aby sme si aj odpustili, ale nejsme tu na to, aby sme odpúšťali aby sme aj spomínali. A to je dôležité. Takže mám z vás všetkých veľkú radosť. A dúfam, že to tak aj postane a že vás už v živote len dobre stretne. A keď vás stretne aj niečo zlé, že budete mať tú silu s tým sa popasovať a že zabojujete toto, lebo život je krátky a je len jeden. Takže ďakujem hlavne organizátorovi Jožkovi, že sa toho zhostím a ďakujem aj všetkým, že teda ste si našli ten čas, zešli ste sa pro to, lebo čas je dneska vzácný. Takže ďakujem a som moc ráda. Bolo to takisto pre mňa prekvapenie, pretože ja už ako si pripravená na večer a zvoní zvonček, otvoriť išiel manžel. Niekto hľadá pani učiteľku Gulášovú. A zostala som prekvapená. Pretože som začala No, kedy? Boli ste moji prví aj poslední, ktorých som vlastne prijímala aj vlastne doviedla až do toho šťastného konca. Pretože s vami vlastne som potom ja z SPVčka takisto odišla. Ako boli to také trošku okolnosti, s ktorými som akože súhlasila, no ale bolo to tak. Potom som prešla už čerečným, potom som sa s pani Svíkovou